Testovali sme Škodu Citygo Elegance 1,0 MPI, 55 kW s 5-stupňovou manuálnou prevodovkou a benzínovým trojvalcom s objemom 999 cm3. Vozidlo na prvý pohľad nie je veľké, ale napriek rozmerom je priestranné. Citygo ponúka maximálny priestor na minimálnej ploche a miesto pre 4 cestujúcich. S dĺžkou 3,56 m, šírkou 1,65 m a výškou 1,48 m patrí Citygo medzi najkompaktnejšie auta v segmente A0. Testovali sme benzínový trojvalec s objemom 999 cm3, ktorý vyprodukuje len 108 g emisí CO2 v gramoch na kilometer. Má typický zvuk pre trojvalec. Výrobca udáva maximálnu rýchlosť 171 km za hodinu. Maximálny výkon motora je 55 kW, 75 koní pri 1620 otáčkach za minútu. Maximálny krútiaci moment je 95 Nm pri 3000 až 4300 otáčkach za minútu. Náš model má v základnej výbave elektrické otváranie okien, centrálne zamykanie, klimatizáciu, palubný počítač, rádio, predné hmlovky, elektricky nastaviteľné a vyhrievané vonkajšie zrkadlá, predné sedadlá s funkciou Easy Entry, ABS, airbagy vodiča, spolujazdca, bočné airbagy a tónované sklo. V doplnkovej výbave sme mali 15-palcové disky z ľahkých zliatín, metalízu, CitySafe Drive vrátane ESP, ABS, multifunkčnú mobilnú navigáciu Moon & Fun, Elegance Plus, ktorý obsahoval trojramenný kožený volant a malý kožený paket, parkovacie senzory vzadu, deaktiváciu airbagu spolujazdca, výškovo nastaviteľné predné sedadlá a vkladané tkané koberce. Možno pre niekoho nie je hneď láskou na prvý pohľad, ale svojím praktickým prevedením karosérie sa bez problémov vmestí na akékoľvek parkovacie miesto, čo je pre mestské auto veľmi dôležité. Aj keď hranatá zadná časť karosérie maximalizuje priestor interiéru vzadu, zadné sedadlá sú vhodnejšie pre nižšie postavy. Pred vodičom je združený panel prístrojov. Naľavo otáčkomer, rýchlomer, ukazovateľ zásoby paliva a malý displej. Na dverách vodiča je tlačítko elektrického ovládania okna, ovládač pre nastavenie a vyhrievanie vonkajších spätných zrkadiel. Naľavo od volantu je spínač svetiel, regulátor nastavenia sklonu svetlometov, sympatický ofukovací otvor v tvare včelieho plástu. Slnečná clona pred vodičom nemá zrkadlo, spolujazdec ho však má. V stredovej konzole dominuje odnímateľná navigácia Moon & Fun, rádio a manuálna klimatizácia. V dolnej časti je odkladacia schránka s držiakom nápojov, popolník, zapalovač alebo zásuvka 12 V a tlačítko OFF systému CitySafe Drive.
Na strane spolujazdca je odkladacia skrinka. V nej je držiak na okuliare, ceruzky, poznámkový blok, priehradka na mapu a držiak mincí. Pomocou prenosného navigačného prístroja Move & Fun je možné využívať ďalšie funkcie a dodatočné aplikácie ako napríklad navigácia, hands-free, ukazovateľ otvorených dverí, optická pomoc pri parkovaní, informácie z palubného počítača, napríklad otáčkomer, rýchlomer, aktuálna spotreba, priemerná spotreba a iné. To, čo je na malom displeji pred volantom, je možné zobraziť aj na Move & Fun. Predné sedadlá sú výškovo nastaviteľné, dajú sa posúvať dopredu a dozadu a sklon operadla sa dá nastaviť. Pre niekoho by mohlo byť negatívom, že sú opierky integrované do sedadla a nedajú sa nastavovať. Inak sú sedadla mäkké a pohodlné. Na predných sedadlách z boku chrbtových operadiel sú sieťové vrecká. Zadné sedadlá pre dvoch poskytujú menej priestoru, sú vhodnejšie pre menších cestujúcich alebo nie na dlhú jazdu aj pre vysokých. Páčil sa nám odkladací priestor na nápoj pri zadných sedadlách. Keďže ide o trojdverovú verziu, sú dvere väčšie kvôli pohodlnému nastupovaniu na zadné sedadlá, ale tým pádom sú aj ťažšie a aby ste ich poriadne zatvorili, musíte sa naučiť silno zatvárať. Bezpečnostné pásy sú vzadu príjemné, ale vpredu rozhodne cítite, keď ste pripútaní. Nie sú výškovo nastaviteľné. Ako sme už spomínali, pri trojdverovej verzii sú dvere dlhšie ako obvykle. Preto je stĺpik na uchytenie bezpečnostných pásov viac vzadu a tým je pás viac napnutý. Lepšie si je odsunúť sedadlo ďalej od volantu alebo si dať čatku na krk. Kryt batožinového priestoru je veľmi záľubný. Vyklopí sa hore, kde sám drží, kým vy nakladáte veci, ale pozor, nezabudnite ho sklopiť naspäť, lebo síce bez akýchkoľvek problémov zatvoríte kufor, ale potom cez zadné okno nič nevidíte. Klene má v hlave, má v nohách a musíte ho ísť sklopiť. Objem batožinového priestoru je 251 litrov, sklopením operadiel zadných sedadiel vzrastie tento objem na 951 litrov. V tomto smere patrí CityGo k najväčším zástupcom vo svojej triede.
Boli sme zvedaví, ako má City Go spotrebu pri plnom zaťažení 4 osobami. Priemernú spotrebu sme po 6 testovacích dňoch mali 4,7 litra. Väčšinou kilometrov sme najazdili v meste v plne obsadenom aute. Vyskúšali sme aj, aký je rozdiel spotrebe, keď máte zapnutú alebo vypnutú klimatizáciu. Keď je pri zapnutom motore zaradený neutrál, ukazuje pri státi spotrebu s klímou 0,8 litra na hodinu a bez klimatizácie 0,4 litra za hodinu. Keď si presadnete z väčšieho auta do City Go, nepocítite veľký rozdiel v jazdných vlastnostiach. Tie sú prvotriedne a podvozok musíme takisto oceniť. 1-litrový motor s výkonom 55 kW je živý, nemáte pocit, že má o jeden valec menej. Na záver sme si vyskúšali skoky do auta podľa borcov z televíznej reklamy na City Go. City Go splnilo naše očakávania. Hlavnou cieľovou skupinou sú mladí vodiči, mladé rodiny, ktoré potrebujú druhý alebo tretí automobil do rodiny a tí, ktorí myslia na náklady, majú k autu skôr racionálny vzťah a na druhej strane ale vysoké nároky na kvalitu, praktickú stránku, dizajn a bezpečnosť.